Oh, dobré ránko, priatelia. Teraz som nedávno prišiel a som rád. No, takže Hilde som donesol ten tabak, kamarát mi ho donesol, to super. No, robím tento live pre vás, lebo dosť veľa ľudí píšete a osočujete túto vakcínu, rozprávate, že to je od diabla, že to je od satana, že to nejaké 3-6 mi tam píšete, že tento verí v Boha, že by nemal brať túto vacinu, lebo to je od diabla, že s tým pôjdeme do pekla a že to Boh neschvaluje. Ja už neviem, jak vám mám povedať alebo jak na to reagovať. Ja normálne musím robiť live a rozprávať s vami, lebo hovorím, títo ľudia, ktorí budú písať, že to je šarlatánstvo, alebo diabol, alebo nejaký démon, alebo že niečo také, tá... chcem vám niečo vysvetliť, hej, dobré ránko, zdravím. Hilda, teraz v live for s mamo! Ja musím vypnúť tento live, lebo moja žena má teraz prejav, hej? Budem musieť vypnúť, lebo teraz tam ide vo veľkom na bomby, ide moja žena. Dobré ránko, zdravím a ja vás, dobré ránko, se vás. Každý pôjdeme na tú vakcínu, pretože ináč nepôjdeme, ani vonku nepustia nás, sa nevyhneme. Ahoj, zdravím. Ja hovorím, je to na každom človeku, je to na vás, ja nikoho nenútim, že by išiel na tú vakcínu, hej. Ale čo chcem povedať je, to, že mám veľa kamarátov a priateľov, viete veľmi dobre, žijem v zahraničí, žijem v Anglicku a mám tu susedov, ktorí sú muslimania, hej, ktorí sú napríklad hinduic, alebo jehovi svedkovia, alebo kresťania, katolíci, proste dosť veľa vier tu žije v tomto Anglicku, hej, a som sa pýtal, že či vidia nejaké diabolstvo tom, alebo nejaký znak šelmy, lebo dosť veľa ľudí tu rozprávajú, že tu je tá vakcína je nejaký znak šelmy. No predstavte si, ani jeden mi neodpovedal na to akože negatívne, každý pozitívne. Dokonca všetci sa dali aj očkovať. Moji kamaráti, susedia a títo ľudia, ktorí sú veriaci. Môj sused je muslim, má 55 rokov a denne sa modlí 15 krát ide na kolena. 15 krát sa denne modlí. Aj on dal sa zaočkovať, dal vakcínu si a jeho žena, jeho deti, takisto môj landlord, ktorý je hinduj, aj oni sa dali zaočkovať, všetci sa dali, jehovi svedkovia takisto sa dali zaočkovať tu na v Anglicku. Takže netreba rozprávať, že Boh, alebo niekto, alebo nejaký satan, alebo diabol, alebo nejaký šarlatán, to je tá vakcína. Hej. Takže treba dávať veľký pozor, čo píšete na ten Facebooku, lebo robíte veľký strach a strašíte tu ľudí. Hej. Buďme radi, že máme tú vakcínu a hovorím, to chce. Ja nemám nič proti vieram, ja nie som... že teraz budem tu rozoberať alebo hrešiť, alebo nadávať, hej. Boh je láska, treba rozprávať o ňom takisto. A Ježiš je láska, treba brať pozitívne veci. To, čo je dobre a toto treba rozprávať o Ježišovi, o Bohu, hej. Netreba tu brať do úštok diabla, lebo čím viacej o ňom rozprávate, ten o tom diablovi, tá tým väčšiu silu má ten diabol a je aj na Facebooku, je všade. A každý deň, keď budete rozprávať o diablovi, tá ten diabol nakoniec aj ožije. Preberete ho, zobudite toho diabla vy. Tak rozprávajte o Ježišovi, o Bohu rozprávajte, o láske, o miery, o tom rozprávajte. No. Ale keď sa tam vám vidí, že je to od diabla, tak je to váš názor, ja vám to neberem, ale hovorím, tu ide o ľudský život a nie je to sranda, hej.
No, ja čo by som chcel povedať, čo ja vidím v mojich očiach, čo je od diabla, od satana, tak to je toto, keď niekto še modlí a skáče 2 metre do luftu, alebo ruci zo sebou do žemi, alebo chodí po steniach Spider-Man. Toto je od Boha? Ja sa vás pýtam, to je od Boha? To na toto neviete mi odpovedať. Keď ja vám dám takú otázku, či Boh toto robil, či Ježiš tak robil, tak kresil, alebo liečil Ježiš, že hádzal zo sebou do zeme, skákal do luftu, alebo chodil po steniach Spider-Man. A toto sa mi zdá trošku byť chore a prehnaté a na mozok. Každý normálny človek ide na kolena, modlí sa. Ale ešte som nevidel vieru, žiadnu vieru som nevidel. Určité sekty, ktoré sú sekty, nechcem urážať nikoho, ale určité sekty to preháňajú. Vy máte tú moc, vy môžete liečiť. A prestaňte s tým už. A mne pripadá, že toto je od diabla. Keď skáčeš do zeme 2 metre, jak Janošik. Abo chodíš po stene, jak Spider-Man. To je normálne u vás. Bo u mňa to není normálne. Odpadnúť, byť v kóme, prevrátiť oči, hádzať zo sebou do zemi, tak? Hádzať zo zemi zo sebou aj hodinu. A povieš, to máš od Boha. Ja som ešte nevidel Ježiša, že by skákal, alebo že by rúcal zo sebou. 2 metre. Abo Ježiš to chce od nás, že by sme skákali, že by sme hádzali zo sebou do zeme. To chce od nás Ježiš. Tá nemáme byť pri zmysloch. Ježiš hovorí, že buďte pri zmysloch, pri vedomí. A nemáme byť omámení. Abo ísť do nemoty, do blúzniť. To odperl temenky sajol. Máme byť pri vedomí, pri zmysloch a modliť sa k Bohu. Abo čo, všetci máme hádzať zo sebou do zeme? Nechcem sa pustiť, nechcem tu rozprávať skoro ráno, bo teraz som len stál. Je to vakcína, je to bežná vakcína. A mám susedov muslimanov, ktorí boli zaočkovaní, ktorí sú silno veriaci, založení na boženský. A boli zaočkovaní, nevidia za tým, žiadneho diabla za tým nevidia. Kresťania takisto. Jehovi svedkovia, všetci boli Jehovi svedkovia, sa zaočkovať. A či tá vakcína bude dobrá, či od 6 roky s nami bude trásť, tak verím tomu, že keď zrobia nejakú chybu, tak zrobia ďalšiu vakcínu na nás. Budú nás len očkovať. Ale nestrašte tu ľudí, bo ide o život. Ľudia umierajú, mladí ľudia. Kamarát zomrel, 35 ročný, nikdy nefajčil, nikdy nepil. Cvičil, chodil do posilovni a umrel aj on na COVID. Mladý chlap. Takže neberte to na veľkú váhu a mne, buďte tak radi, nepíšte tie komenty, že diabol, satán. To je vakcína. A buďte radi, že na Slovensko došla tá vakcína. To chce, nech sa dá zaočkovať. To nechce, nedajte sa očkovať. Keď budete čakať na Boha, že vás uzdraví, že vy budete vyvolení, no tak čakajte na ňo. Nech vás uzdraví, nech dá Pán Boh, nech vás všetkých uzdraví. Ale zatiaľ neuzdravuje, bo veľa ľudí umiera. Každý verí v Boha. Či musliman, či katolík, či kresťan, či ind, všetci veríme. Len každý má iné meno. Len je jeden Boh, nie sú 100 Bohy, len jeden Boh je. A všetci sa mu modlíme. Len Boh má viacej mien. Každý mu dal iné meno. Len jeden Boh je. Prečo ich nezachránil? Prečo vy myslíte, že vy ste práve tí, ktorí vás zachráni? Prečo vy myslíte, my sme tí vyvolení? Jak môžeš povedať, že ty si vyvolený? A či príde Armagedon, alebo koniec sveta, nikde není napísané. Nikde není napísané čas, dátum, či koniec sveta, nikde. Nikto to nevie, len jeden vie, jeden, a to je Boh, nikto nevie. Ešte ani Ježiš nevie, kedy príde koniec. Len Boh. Takže nestrašte s tým. Môže to trvať, pozajtra môže byť o rok, môže byť o 100 roky, a môže byť aj o 1 000 000 rokov. Nikto nevie deň, čas ani dátum. Nikto, ani jedna viera vám nepovie presný čas, lebo tento čas vie len Boh
a všetko nechajte na Boha. Keď tak, čo sa týka toho konca sveta. Keď Boh je spravodlivý, tak by mal zachrániť aj tých ľudí, ktorí zomreli, tých starých ľudí, ktorí sú nevinní, ktorí pracovali celý život, dreli sa a zomreli. Prečo ich nezachránil? Prečo vy myslíte, že vy ste práve tí vyvolení, že vás zachráni? No, je to na vás, či sa dáte očkovať, alebo nie. To ja nenutím nikoho, ale ja rozmýšľam normálne, aj žena ide na očkovanie. Moja svokra bola na očkovanie, môj svokor bol, moja rodina boli, priatelia, kamaráti, všetci. Mám známych ľudí, ktorí mali už aj druhú vakcínu. Nestrašne, že tá druhá bude horšia, silnejšia, že nás zabije. Všetci žijú, nikto nezomrel, žijú. Tu na ľudí, kamarátov, ktorých mám, a možno, že ich zoberem aj do lajfu, čo už aj druhú mali. Čo sú policajti, doktori, tu na v Anglicku, a mladí ľudia sú to, ktorí pracujú tu na. A už majú aj druhú, a nič im není. Nič. Nikto neodpadol, nikto nevykrúcil, nič. Modliť sa treba, v Boha veríme, všetci veríme Boha. Či to je muslim, či to je jehovista, či každý sa modlí. Ja tu nebudem riešiť teraz viery. Ktorá viera je pravdivá? Ja furt hovorím, je jeden Boh. Sú dobrí a zlí ľudia. Ale netreba strašiť. Keď sa viete zachrániť, keď môže zachrániť tá vakcína vaše životy, tak sa dajte zaočkovať. Keď budete čakať na Boha, no tak čakajte na Boha, nech vás uzdraví potom Boh. Čakajte na to. A to je všetko z mojej stránky. To je môj názor. A už nepíšte tie komenty tam. Lebo budem blokovať takých ľudí. Naozaj budem blokovať takých ľudí, ktorí tam budú písať o šarlatónovi, o ďablovi, alebo že sme ďábli. Jaký my sme ďábli? Jaký ja som ďábol, že som sa dal... Ja chránim svoju rodinu, svoje deti, svoje okolie chránim. Tým, že som sa dal očkovať. Čo som také zle spravil? Ja som prijal nejaký znak ďabla. Ste vy normálni? Jak vy čítate tú Bibliu? Hore hlavou, dole hlavou? Každý verí v Boha. Plno viery tu sú na zemi. Ale to nikto nedokáže, len cigan. Čau Roma, také len po Facebooku. To nikto nedokáže písať, len cigan, Rom. Satan, diabol, šarlatánci, démoni, prejačená leha. Keď chcete písať, idete na inú stránku, nejdete na môj Facebook, nechoďte na môj live. Idete niekde inde, keď vidíte ďabla, satana, šarlatána, idete tam, kde sú vaši ľudia, tam si píšte a tam si píšte vaše názory. Ja nie som na to zvedavý. Ani moji ľudia a priatelia, napadáte mojich ľudí a priateľi, ktorí napíše svoj názor a sa vyjadri nejakým komentom. Tak 10 ľudí na ňo schodíte, jak psi. Idete na iné stránky, idete na iné lajfy a tamto píšte a tamto rozoberajte. A píšte všetko, 3-6, od rána do rána píšte 3-6 tam. Nestrašte ľudí, bo tak, jak vy ste vystrašili ľudí. A zakazujete im. Ale vy budete medzi prvými, čo sa zaočkujete. Tak uvidíte, že naozaj príde tá nemoc. Ja neprajem nikomu, nie každý žije dlho, nie každý sa uzdraví. Ale keď môže tá vakcína nám zachrániť život, tak pre Boha sa dajte zaočkovať, nečakajte. Nechcem menovať meno teraz Českej republiky, kamarády, a veľmi je. Nechcem povedať, ja len sa modlím, že nech bude všetko dobre. Ale mladý človek, kamarát z Českej republiky, tiež má asi 45 rokov. A vážne v kritickom stave ďalší Róm v Českej republiky, ktorý bojuje o svoj život. Ten COVID tu bude, tie masky tu budeme mať, jak dlho neviem. To nebude tak, že teraz v júli sa otvorí a že masky nebudú. Masky tu budú. Budeme mať ešte možno, že ďalšie lockdowny prídu v septembri, oktobri. Možno, že na budúci rok to tiež bude. A ja len sa modlím, že by z južnej Afriky ten vírus neprišiel tu na.
lebo ten čisto zabíja. A na to není ani lek, ani vakcína. A zdieľajte tento live. Ja poprosím všetkých Romov. Kaj ten zdieľen, kaj ten nadekerenko dá. Keď robíte niečo také, robte si tak, že by vás nikto nevidel. Bo to neexistuje na tom Facebooku dača o Roma dakeren. Me nadikom muslimanus, nadikom gađes po Facebooku. Kaj adatekeren. O dača je ko dokazano da je Roma. Tele te hučel duj metri. Fala falatar, pa ispirem palu falisar, pa idem pa izrazinem, pa čiveno jaka, da to te od Boha. Nechcem sa pustiť do vas, ale prejače naleha. Tými vecmi, čo by ste mali nazývať správnymi vecmi, tak toto poviete, nie, toto je dobre. A to, čo je dobre pre ľudstvo a čo vám zachráni, to poviete, toto je zle, to je od diabla. Všetko je od diabla. Či sa otočíš doľava, či doprava, či hore, šahin diabol, všade vidíte diabla, démonov. To už tých biblických kníh, čo telo čítace. Dajte si pauzu, vypnite. Biblie sú aj pekné veci, aj dobré veci. Není všetko len o diablovi. Boh je láska, Boh je mier, Boh je večný život. Nechcem sa baviť na tú tému. Ale tak, keď budeme rozmýšľať, jak vy, tá samé raha. Už a raha kaná vlaudel. Keď máte vieru, majte, nikto vám ju nebere. Keď nechcete sa očkovať, neočkujte sa. To je na vás. Ale nestrašte ľudí na Facebooku s diablami a šarlatami. Buďte radi, že to máte zadarmo, že neplatí sa. Že je vahina da očkýmen. A však minulý rok sme všetci plakali do frasa. Však ste zabudli, že ja som plynovú masku nosil. Že takú masku som mal veľkú. Minulý rok v januári, vo februári, čo som sa bal o svoj život, o deti, že nakazím. Zabudli ste január, február, minulý, že sme plakali, sme sa modlili, že by prišla tá vakcína. A máme ju. A teraz čo budeme rozprávať? Že to je od diabla? A každý celý svet čakal na vakcínu. Sme plakali na kolena, každý jeden. Ja som rád, že už došla aj na Slovensku. Že Matovič vybavil to ten Sputnik. Neviem vám povedať, že jaká je, ktorá je lepšia, to neviem, ja nesom vedec, či táto, proste som zobral to, čo som mal, čo mi Anglicko dalo, žijem tejto krajiny a proste ja som zobral tú vakcínu, ktorá je Astra, no, dík už ani meno je, neviem, dík hojardosom, AstraZeneca, na Diome, proste to, čo bolo, tak to som zobral, ale určite ten Sputnik V je dobrý, lebo rozprávali o ňom tiež dosť veľa. Ľudí o ňom rozpráva. A Matovič to spravil s jedným, dobre to spravil, lebo keby to dal na verejnosti, že by utočili médiá, bo potom politici by sa do toho pustili, začali by to rozoberať, začali by to rozprávať. Proste v tichosti to zrobil Matovič a tak, jak slúbil, že donesie 2 milióny, tak aj donesol. No, a začne sa očkovať, treba počkať 2-3 týždňa a už sa začne očkovať aj na Slovensku. Takže buďte radi, že máte tú vakcínu aj vy, že Matovič donesol vám. No. A je to na vás, ja už sa nechcem vrácať k tomu, vidíte, dneska je štvrtý deň, nič mi není, nič, absolútne nič mi není, nič. Netreba strašiť ľudí. No z mojej stránky taký krátky live pre vás. Môžete to zdieľať. Hovorím, moja rodina bola, svokor, svokra boli, všetci, sused, musliman, on nevidí v tom diabla, Jehovy svedkovia nevidí, Hind, tiež, ktorý sa modlí, tiež, ktorý verí v Boha, tiež sa dal zaočkovať. Čau, Roma, on kala, na den peste očky, ne? Oni budú čakať na Ježiša. Tak čakajte na Ježiša. Amen. Kohino, ko ďavelko páčal, ko chce sa zachrániť, dá sa. No, z mojej stránky všetko. Delo, del, bach sa, Stipen, Savor, Romenke, krátky live. Pia v kávejca, bo kala, keď už čijú. No. Vidia, zinem pe peste, Romale. Páda, náne, peraz.
Oman už na svajlu merel. Nane antibiuka, nane čakala kala lieki, kala na džanin sara da tekele vakcina, de šajte šegitile mi šegitinel tu mengi. Rozdikhen pe zrendešen keci nipi muvle. Od januara do tera tu len dva mesiace. No. Dar na kere bu sa našavna, la Romnia vai lečaven, vai reku tu me aneda, ča ce ste merla, no ako rovna. Pa iz penelaš, aj mandijom te očkinel. No ima akor nasig ma sar muvlo. Ma kaz mu lez očkinea. Ma sar je kvar sal mulu, ta ima, ima kaz vakcinea. Ima našti, bo ima muja. Ma nasik. O, z moje stranke všetko, bak sa stipen tu menge.